Gala večer, PML. 9 sa koná už tento víkend v sobotu. Organizácia PML sa vracia do Trenčína naspäť domov, kde sa koná už myslím celkovo štvrtý turnaj tejto organizácie. Opäť tu bude, ako ste už uh, mohli vidieť aj naposledy v Činci, mix zápasov nielen v postoji, ale aj MMA, pretože PML už vstúpilo v roku 2024 do svojej novej éry. Dnes si preberieme štartovku, ktorá nás čaká počas... Uh, tohto turnaja a opäť naozaj máme sa podľa mňa na čo tešiť, aj keď nejaké zápasy nám tam odpadli, sú tam ale zase nejaké nové duely, nejaké zmeny. Takže to si prejdeme aj nejaké zaujímavosti o karte a to s rovným paradajserom a Tomášom Tadlánkom. Ahojte. Môžeme ísť rovno na to, pretože ako to už býva, tak pár dní pred turnajom už prichádzajú na Instagram organizácií tie čierno-biele fotky o nejakých zmenách tá asi nočná mora promotérov, Tomáš, tak uh, začni nejakými svojimi pocitmi, uh, ako vnímaš tento už fight week, alebo tie posledné dní pred podujatím. Je to nepríjemné, najlepšie je, že je to vec, ktorú nevieš ako promotér ovplyvniť, že keď sa im dozrá nejaký zápasník, hlavne keď to je na poslednú chvíľu, čo nám božia vypadol uh, Filipo Marchesini v tom prvom zápase úplne, a hlavne v tej časti nám vypadol Matej Kuzník, Uh, kvôli zdravotným problémom a na poslednú chvíľu ešte aj radovú škrt, čo ma strašne mrzí, lebo ten zápas bol strašne očakávaný s tým Horvátom a som bol strašne zvedavý. Takže tieto tri zápasy, aké by sa zmenili a zmenili sa celkom úplne tie zápasy, alebo niekto naradil super, alebo zápas vypadol. Takže to je také nepríjemné, nevieš to ovplyvniť, máme veľakrát eventy, kde sa nám nestane skoro žiadna zmena a teraz máme, máme, tri a vo vzduchu by sa bola aj štvrtá veľká katastrofa, ale našťastie by že tá zahojená. OK, prejdeme si teda aj tie jednotlivé zmeny. Rony, na úvod otázka na teba. Vieš, že máš už tesne pred zápasom. Máš v hlave niekde, že hlavne sa nezraní na tých posledných tréningoch alebo proste naopak, to musíš vytiesniť vôbec, také niečo neriešiť? No, tu mám jednu takú medicínu, že nemôžete si to pripúšťať k telu, že sa zraníte, lebo v tej, keď na tým začnete rozmýšľať, tak to akoby pritiahnete. Na to si dávam veľký pozor. Ale je to taký šport, že nedá sa to viac menej ovplyvniť. Ja už nesparujem posledné dva týždne, aby som omedzil tomu, že sa niečo stane. A keď sa zraním predtým, tak za tých dva týždne sa stihnem akoby dať dokopy, lebo dva týždne sú dlhá doba na nejaké zranenie. Ale keď sa stane niečo väčšie, dnes tak stali také malé zlomeniny alebo nejaké natiahnuté väzy a to, to už proste nedáte dokopy. A ty nesparuješ vôbec ani pár dní pred zápasom, my spárujeme doslova, že ešte tri dní Technicky. Vôbec. vôbec, ani technicky spárujem nič, hej? Ja že grappling grappling robím dva týždne do zápasu, ale sparring nerobím už vôbec. Sparring robím v ten deň. Ja keby mám zápas, tak ráno mám roztičku, tak tam si dám nejaký kola sparring. Hej, chápem, chápem, chápem. No akože jasné, ty potrebuješ mať dobrých sparringov, ktorým veríš, aby ťa nezranili. A ešte rozumne, ešte predtým. Hej, my sparujeme ešte nejaká stredu, keď máme sobotu zápasy. Ale doslova, že easy, easy. Hej, ale ja ale v hej. stredu už sem, ja mám veľkú dietu, takže ja zhadzujem hey, posledný týždeň no, 8-9 kg, čiže ja už ten týždeň vlastne nič poriadne nespravím, ja tam mám jeden ťažký tréning, je na úvod pondelok a potom zbytok týždňa je venovaný tomu hladeniu tej váhy, aby som bol v dobrej forme, nejaká možno tonizačka, že zvyhnem nejaké ťažké váhy, nie na to spravím odhody, aby tá dynamika tam bola, ale všetko ty tý... sa na to, aby nerobili sme nejaké kvantá, aby to telo zbytečne držalo tú vodu ale fakt dávam oddych a viac menej ten posledný týždeň. To sú teda zaujímavé recepty takto na ten, na ten Fight Week. A samozrejme, aj z pohľadu fanúšikov úplne rozumiem, že je to nepríjemnosť zmeny na poslednú chvíľu, tešíš sa na nejaký zapazal presne pri tých zraneniach. To je, to je niečo, čo jednoducho nedokážeš ovplyvniť a či už samozrejme zápasníci alebo samotná organizácia, ale tou dobrou správou je, že máme tam nejaké nové duely, na ktoré sa môžeme tešiť a taktiež aj nové mená, ktoré sme teda v klietke vôbec, vôbec, nečakali počas tohto víkendu. Ale k tomu sa dostajeme. Začneme rovno tým prvým zápasom, no a teda samo Šlesárik má nového supera, ktorým je napokon Dušan Damianov. Áno, ide o súboj, vlastne samo Šlesárik má len 16 rokov, bude to tretie profi, on má vlastne v amatéroch nejakých 15 zápasov, on je juniorský vicemajster Európy IFMA, je taký veľký talent slovenského téboxu reprezentant. je A on je vlastne tu z okolia, on má dobrý fanklub, robí atratívne zápasy, má taký agresívny štýl. Mal ísť odvetu s Filipom Markesinim, ja stretli chláni v Brne na PML 3, tam v samošlo sa prehral 2-1, tak kontroverzne podľa neho. To mal zavírovaný zápas, veľmi kvalitný, lebo odvaja chláni vlastne 16, 16 rokov. Tam je celý odvetlom bohužiaľ sa zranil. Markesíny uh, v poslednom zápase si zranil ruku, tam je našli náhradu, na Duša Naddamianová, on je z nášho bratského Viktora Žimu Srbsko. Chlapec je starší, má nejakých 20 rokov, ale zápasov sa tam úplne rovnako a aj skúsenosťami, takže čakám veľmi dobrý zápas. A hlavne samovia nevadila zmena super, alebo oni sú čo najlepších superov, aby mohol rásť. Takže hlavne, že má zápas, má plán tak dobrého supera, ja som zvedavý. Pozeral som, že kurzový favorit Dušan Damianov, ale no, je ja to zápas. Som vedel, že tu je prebieh, ale čakám zápas vo vysokom tempe, lebo to je jediný zápas, ktorý bude na tri kola, ale o dve minúty. No, no tieto otváracie zápasy už zvyčajne priniesú naozaj veľa akcií. Aj ten duel práve Marquesiny, Šlesarik z Brna si pamätám, to, to, sú fantastické otváracie zápasy a možno aj taký, taký už charakteristický znak tých amatérských súvojov, ktoré vidíme na karte PML, kde toho obaja bojovníci vletia do toho, chcú sa ukázať a ako si povedal, že samo Šlesarik si doniesie so sebou nejaký fanklub, tak môžeme sa tešiť už aj na super atmosféru hneď od úvodu podujatia. Áno, to očakávam od tohoto zápasu presne tak. Takže to by mohlo byť veľmi zaujímavé otvorenie karty, potom sa posunieme na druhý zápas, naďalej ešte teda v tej postojárskej časti, to si tak môžeme aj zrekapitulovať, zopakovať, že turná je teda rozdelený na tri časti, najskôr začíname v postoji, ako sme už zvyknutí v rámci PML, potom sa presunieme na niekoľko MMA zápasov, kedy sa ring prestavia na klietku, potom sa zase vrátime z klietky do ringu na ten vrchol večera. Dobre, takže druhý zápas karty, a opäť Muay Thai, ale už 3x3 minúty, Lukáš Kotleba versus Slobodan Vašič. Pôvodne, ešte pred týmto turnajom, ešte pred PML, vlastne 8 3 sa plánovalo, že Lukáš Kotleba pôjde s Aďom Ertelom, keď sa neplánovalo, že Aďo pôjde pyramídu alebo také niečo, a že sa vôbec zraní. Tak Lukáš Kotleba je pomerne skúsený zápasník, má cez 30 zápasov, veľa profí, vyhral na na v Bulharsku, má taký agresívny štýl, že veľa vojaku pracuje, veľa tlačí, takže dosť statický, a veľa sa prebieha, má dobrý predný high kick. A mu bude stať opäť pán rovnaký štýl alebo v vašom garde zo Srbská Slobodan Vašič, čiže statický, pevný vládový dvojaku. Takže čakám, že to sa pri seba postavia a pôjdu sa len prebíjať lakťami a rukami. Takže čakám, že to bude veľká sekačka. A môže to byť favorit na zápas aj večera, minimálne tej prvej časti, lebo budú naozaj veľmi agresívny a veľmi zaujímavý štýl. Tak som veľmi zvedavý, akože zápasové skúsenosti Kotleba, čo týka profi všetkého, lebo Sloboda má neviem 2-3 zápasy v profi. Taká zaujímavosťou je, že slobodám Vašič knokautoval uh, Pat Patrika Ilušáka, ktorý bol aj tým pyramide Trinci, kolonom pred rokom, alebo pred dvomi rokmi. Takže... Vašič je z klubu? v Srbsko, tiež ten va Vašič, hej. Odboj vlastne tiež. Takže on tam má hneď svojich dvoch zápasíkov na začiatku, Takže no, som vedel na ten zápas, lebo skúsenosti som na strane Kotlebu, Lukáša, Sloboda nemá toko skúsenosti, ale naposledy porazil toho kríža v prvom kole, Vašič na PML 7 v septembri, tam sa vlastne obidva boli, tým roundkickom, neviem, či si to pamätáte, čo tam všetko rozsekal. Takže som veľmi zvedavý na ten zápas, naozaj, akože na obidvoch sú pomerne dobré kurzy vyrovnané, ľudia viac sádzajú na Kotlebu, asi viac poznajú, ale akože veľmi ťažký zápas pre mňa na typovanie. A fakt som vedavý, že ako to bude prebiehať. Akože viem, že to bude strašná vojna, ale víťaz, aby som ťažko atypoval. Bogdan tam o koľko zápasníkov? Z týchto prvých dvoch hneď. Hej, to Dušana a hneď tohto Tak ja typujem, že obidva vyhrajú hodne. Keď... Hej? <laughs> tak máš te kurs, rovný, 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 som rovný rovný, že, že čo hovoríš na tú srbskú školu, čo od nej očakávaš, takže dve výhry na úvod. Myslím si, že tak to skončí. Hej, lebo veľ... Bogdan ma raz trénoval, ale to je to veľmi kvalitný tréner a je povestný tým, že kam dojdú, tam vyhrávajú. Takže keď si môžem typnúť, tak si typnem takto. Ej, no, takže to je super. No, on je výborný tréner. On hlavne takticky pripraviť tých ľudí. Je, vyborný. výborný. Za mňa jeden ten najlepší tréner v postoji, akým, akým, som spolupracoval. Takže je to možné, že to zapadne, ako ty hovoríš uvidíme, či si teda srbská škola a srbský Victory Gym odniesie z na bilanciu 2-0. To sa samozrejme dozvieme hneď v tých úvodných dvoch súbojoch. Ostávame pri Muay Thai a bude tu aj domáca zápasníčka Lenka Škundová. Tomáš, ty by si nám asi vedel povedať viac o tej príprave a všetkých problémoch, ktoré ju stretli za to ostatné obdobie. No ale teraz už sa snáď konečne dočka zápasu proti nej Klára Mariečácha. Áno, uh, Lenka vlastne mala takmer 1,5 ročnú pauzu, Napsal, že zapasila v januári minulý rok na PMLK a odtedy mala podľa možno 10 turnéov, 10 zápasov a všetky musela vždy zrušiť kvôli zdravotným problémom, čo nastali. Ona chytila mononukleózu do toho COVID a vlastne ona permanentne bola každé 3-4 týždne chorá, že ležala 1-2 týždne v horúčka. A to sa opakovalo neustále. Aj teraz vožbrali sme ešte do Tajska, mala tam mať zápas a zás mala teploty týždeň takže mal problém s imunitou, ale sme už 4 dní pred zápasom, je zdravá, všetko vyzerá dobre, že sa toho zápasu dočkáme, že už je v poriadku, lebo zistili, že vlastne ona je alergická na psov, ona má psa, ktorý je strašne pozne, takže aj to musela vyriešiť, dal k rodičom nejakú dobu. Takže ona ten zápas potrebuje súrne, hlavne kvôli takej psychickej pohode. Sekundu, Moni, pes nám žere niečo zo stola. To len taká súka, lebo pes si ulovil teraz oplatky zo stola. A, no, takže na potrebuje ten zápas strašne. Ja neviem, každý zápasník vie, aké to je zrušiť zápas kvôli chorobe. Mal do predstaviť, aké to je zrušiť takých 8 zápasov a stále byť chorý, stále trénovať a byť chorý a vlastne nič z toho. Že na tú psychiku to je strašne zlé. Ale veľmi sa teší v do dobrej forme a verím, že ten zápas zvládne. Ona hlavne ten zápas potrebuje a hlavne potrebuje fakt aj vyhrať, dokázať sama sebe niečo. že to stále má, lebo tá ro roka pol, dlhá pauza je to najhoršie, čo môže zápasník asi mať podľa mňa. A je superka, je staršia, trocha menej skúsená, ale hovorím, ono bude aj na to lenka bude potom rok, a pole. Takže, ale ja verím, že bude dobre. ona doma rada zápasí, má to veľký fanklub, takže verím v jej výhru. Tak akože musím ako jej trenera. Rony, ty si skôr pre teba je typické takéto vysoké zápasové tempo, že zápasíš často, vlastne máš za sebou nejakú takú že dlhšiu prestávku teraz? Alebo všeobecne počas tvojej kariéry? Vieš čo, ani nie, ja zápasím pravidelne, často, ale teraz, keď si hovoril o tom covide, tak ja som tiež mal covid pred zápasom a vie to rozhodiť o telo a mal som presne takúto prípravu, ako malo Lenka, že z choroby ideš na tréning, zase je zle, zase máš horúčku, čiže toto som bola moja posledná príprava a je to také ťažké obdobie. A ešte keď predtým nemala zápas a už som mal nachystaný, takže určite Lenka nebude mať ľahký nástup do zápasu. Tak, tak, Ostávame teda stále v rámci postoja a ideme na štvrtý zápas. Jakub Dobiaš versus Patrik Ilušák. Ilušáka sme videli naposledy v tej titulovej pyramíde, o čom už hovoril aj Tomáš pred chvíľkou. Teraz proti nemu skúsený domáci bojovník Jakub Dobiaš. Tu môžeme opäť očakávať veľmi, veľmi tvrdý súboj a v tomto prípade si úplne netrúfam typovať víťaza. Takže Kubo na také výťazné vlne porazil Novosada predtým na vzhody Jacoba Mikulu v tom vyrovnanom zápase, čo bol taký veľký skalp. Na druhej strane Pačo však v pyramide zápasov s Aďom Ertelom Trinci. Aj keď ten zápas prehral, teda sa po povedal, že bol krôčik od výhry, keď vlastne Aďa Ertela dal to počítania tým high A potom nám trafil ďalšie, ale Aďa to ustal alebo bol počítaný, takže tam bol veľký skalp. Treba povedať, že viac skúsenej Kubo až v profi, ale viac rozbenúci zápasov je Iluša, ktorý minulý rok urobil viac zápasov, hlavne v amatéroch. zápasoval aj s táborom, ktorý mi prehral česne 2-1. A ja som počul, že hlavne Ilušiaka strašne nakoplata prehrala s Ertelom od nás, že teraz na, na to, zápas strašne máka viac ako predtým. A viem, že je veľký talent, takže Kubo to nebude mať isto ľahké. Za Kubo má obrovské skúsenosti, on na svojom konče možno 40 profi zápasov 50, čo sú vlastne tie skúsenosti neoklameš nikdy. Ilu neviem, či má len 5 profi, ale zase veľa amatérov. to bude taká skúsenosti versus tá mladická dravosť. Reálne Ilu nemá čo stratiť. Môže získať nejaký scout doby až a viac bude kubo doby až pod tlakom. To som zvedavý, ako ten zápas bude prebiehať. Takže, hej, no, bude to zaujímavý zápas. Ľudia sú na to veľmi zvedaví. Samozrejme aj ako hlavne tréner. Že ako to Kubo bude doby, má koľko rokov už? On, on, keď mal 50 zápasov. On 32? 32. Akože toho je sa tajem, že... Hej, stále ešte mladý, ale štátko napríklad tiež. Jemu sa narodila dcera pred pár mesiacmi, takže prvýkrát bude zapasiť vlastne ako otec v tom rígu. Ja neviem, či to toho človeka zmení, ja to neviem podať skúf tý róni, že či to nejak zmenilo, keď už máš dieťa až do tej klietky. U, prvý zápas mi nevyšiel hneď, keď sa mi narodil dieťa. To som išiel prvý zápas s Buchingerom a bol som taký celý z toho rozhodený. Ale potom, keď to mám tak, že celkovo zhodnotiť, tak určite to berem taký, že máš takú inú silu, takú fotrovskú silu mentálnu a o mnoho ľahšie sa mi vchádza do, do, do toho ringu a do tej klace. Dobre, ak toto, no to bude fungovať u Kuba, že schýta takú tú tatkovskú psychiku a silu, že sa nemôžeš opustiť, zlomiť, tak jemu to veľmi pomôže. takže verím, že to bude aj takýto efekt, ale sám som na to zvedavil, lebo to dieťa asi toho, člo, to, toho človeka veľmi zmenia, toho fajtera, tak som zvedavý, ak to robí hlavne zápasy doma pred domácimi, takže ten tlak bude na nejaký väčší. Som zvedavý, akože ľudia stavku, keď pozerám hlavne na Kuba, nejakých 80% stavku je na Kuba do Biaša, 20% na Ilúšaka. celkom má dobrý kurz vlastne od Kuba, bol 1, 8, 6, je 1, na 1.86, teraz 1.7, takže tam sú tam aj kurzy na to skúsiť. Stále dobrý kurz, no jasné, no, no na, na podľa mňa, ale za mňa ťažké natypovanie, veľmi. Tomáš, ty si tak v minulosti bez milosti v podstate označil Lukuva Dobiaša tu jeho psychiku za ten jeho najväčší problém, ktorý ho brzdí, ale teraz zápasovo sa väzie na tej výťaznej vlne. Samozrejme, obrovská pozitívna vec je aj narodenie dieťaťa. Uvidíme, či sa teraz dokáže ešte pokračovať a zvie sa na tej naozaj pozitívnej vlne aj, aj v tomto zápase. No ale tu teraz naozaj budeš mať zase permanentku v rohu, pretože tretí zápas po sebe, tvoj zverejnec, Lukáš Mandinec, zápasník opäť s bohatými skúsenostiami, s mnohými úspechmi, titulmi na svojom konte a už aj to, že vidíme meno ako Mandinec na podstate tej prvej karte, ktorú môžeme nazvať prelim z predzápasy, svedčí o tom, že tá štartovka vyzerá celkom zaujímavo. Áno, dá že veď je svetová trojka v tom len srebríčku, mal e majstra Európy, interkontinentálne, interkontinentálneho šampióna, majstra Slovenska, vence profite, porazil Boráka, Kriváka, týchto, Takže jemu bolo strašne ťažké nájsť supera, reálne fakt som nečakal, že bude také trápenie s ním. Nakoniec uh, sme našli Rumuna žijúceho v Taliansku, ktorý proste povedal, že jasne s ním pôjdem, spravím s ním dobrý zápas, som sa vám zvedavý. A z akej forme super príde, verím, že dobre, lebo sa tvária, že idú toto to, to vyhrať, čo je vlastne tá správna mentalita. Zaujímavosťou je, ja že mi písal aj Kejta pred pár dňami, či nehľadám akurát šesťvorku, hovorím mu, boha, keď píšeš dozadu, tak mám pre teba mandinca, lebo má tam nejako chalaná šikovného, tak možno na budúce pôjde Manjo s niekým od Kejtu, tak som zvedavý na to. A v tom je pre mňa Manjo jasný favorit. Uh, reálne Manjo má na svojom konte možno najviac profi zápasov zo všetkých Slovákov, čo sú aktívni. On mal nejakých 80 profi zápasov v tajboxe, čo je za mňa hej, že len profi a nejakých 10-15 možno amatérských, čo je extrémny počet. Takže tie skúsenosti má, má tú tvrdosť z, z toho všetkého, takže verím, že ten zápas dopadne v jeho prospech a hlavne na motivovaní na pesorový bonus za kávo večera, tak tam šteluje nejaké lakte, aby mohol čo si viac zarobiť, <laughs> pre ho, to je veľká motivácia, takže tuto to ja vidím, akože fakt, že Maďo to musí zvládnuť tento zápas, pre mňa je fakt naozaj veľký favorit, takže on tie zápasy má väčšinou stabilné, neopúšťa sa v hlave, rád doma zápasy, takže a má, má hlavne obrovskú silu v klinči a je hlavne tvrdý, s ním nie zápasy, lebo s ním nikdy nie je ľahký zápas to on je zadarmo, takže to tam bude zase poriadna, poriadna vojna. A sú pre vás je taký ortodoxný Thai boxer, čo bude sedieť manžovi, takže ja mu v tomto verím veľmi. A myslím, že si chce aj napraviť chuť vlastne po tom jeho poslednom zápase v Trenčine, ktorý síce vyhral, jasne na body, ale nebol vtedy úplne spokojný so svojím výkonom. Áno, výkon to nebol moc dobrý. Uh, akože vyhral, ale nebol to úplne moc dobrý výkon podľa mňa. Aj podľa neho tak verím, že si teraz chce spraviť chuť a urobiť nielen výhru, ale pak aj krajší zápas. To si pamätám, že v tom zápase sa trápil, že nevychádzali mu veci úplne, tak si predstavoval, ale stále to uhral v to psychko, že proste išiel dopredu a veril to víťazstvo. Áno, to bol jeden z tých zápasov, kedy naozaj nebolo pochybo víťazovi, ale vedeli sme, že ten potenciál tam je určite väčší u Mandia. Tiež zase treba povedať, že bolo to pozranení po tých jeho veľkých letných zdravotných problémoch, kedy ho vlastne No, zrazil kamion, to môžeme povedať v jednoduchosti, o čom tu aj hovoril v podcaste. Takže no, to je Lukáš Mandinec, na jeho zápas sa tiež určite, určite tešíme. Jedna z tých najväčších domácich hviezd a zopakujem stále iba na tej prvej karte. No ale posúvame sa už na MMA časť štartovky, kde uvidíme celkovo vlastne 5 zápasov, profi pravidla MMA, opäť klietka, ktorá sa prestavia, myslím, že 12 až 15 minút v tom rozmedzi sme sa pohybovali aj, aj naposledy pri tej ostrej premiére tejto, tejto prestavby, takže žiadne nejaké dlhé zdržanie toho sa obávať nemusíte. No a poďme teda aj na prvý zápas. A o ten sa postará Jakub Batfalský a preverí ho Bogdan Kondratovič. Čo ja, som ja počul, tak Kuba Falský mal pôvodne s iným superom, jemu sa zmenil a nebol úplne našený, že ide s týmto Ukrajincom, lebo nevedel o ňom nič, nájsť. Ako to býva tých Ukrajincov, oni môžu mať miliardu tých amatérských zápasov a reálne pán nemá všetky zápasy na Sherdogu, či, či, sa týka profi. Takže Presne, hovoriš, je v tom hovoríš, zápasoch... no. presne ako hovoríš, že Ukrajinci majú to sambo, rôzne iné disciplíny, takže oni majú extrémne veľa, veľa zápasov. Už mladí sú tam veľmi talentovaní. Ja, ja sám to poznám, lebo veľa chalanov tých Ukrajincov chodí trénovať do Ankosu. Boli tam, už, už sú doma, ale predtým bývali viacej tam. A chalanov mal 20 rokov, mal 250 zápasov a ja som sa trápil veľmi, že extrém, majú to MMA o mnoho na vyššej úrovni ako my a oni začínajú tú profikariéru, keď už majú pomaly 100-150 zápasov v tých amatérských a rôznych rôznych iných, iných disciplínach, čiže v tomto sú veľmi nebezpeční A ne, nevieš si ich načítať, lebo nič nemajú vonku, nič nedávajú. a no to bol ten Kubasovský vlastne nervózny, že vlastne nevie nič zistiť, zi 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 o tom superovi, čo podľa mňa v EME je to najhoršie možné, lebo ty nevieš, či to je striker, či to je zemiar, či je to v wrestler, alebo čo. A podľa mňa je dobre vedieť o tom superovi niečo, ak to úplne nepodceňuješ, takže super má štatistiku 2-1, má 3,1, sa mi zdá na slovy prehľad na tom oktagóne kde to plne hlavne nevyšlo po tej taktickej stránke, kde mal toho šikovného Nemca, neviem už meno, bol to Nemec či Turek alebo také niečo? Niečo také, no. Ale Nemecko národnosť mal. No, takže... Takže predtým mal vlastne výhru, strašila zápasov v amatéroch, či Nemecine 30 kde som naozaj veľmi darilo. On ešte, že už pomerne skúsený chal na to, že má, že vlastne mladý, má 20 rokov, ja neviem, či má 35 amatérov a vlastne 4 profi, čo je poľaňa je v tom dobrom v Češine, kde je vlastne Legersky, uh, -huh. Tomáš Lý, jeho brácho, Čiže oni tam sú na dobrej úrovni. David Karta, čo je z Octagonu tiež. Takže oni tam trénujú spolu a, a už oni tam majú dobrého trénera, dobre základy. Tí cháleni odtiaľ sú skoro všetci šikovní. Čiže myslím si, že aj Kubom Batfansky bude na dobrej úrovni. Hey. A podľa mňa, ja mu akože verím, že ten zápas vládne, ale nebude to úplne ľahké. Som fakt vedľa na to super a bolo aj taký otázni pre všetkých trošičku. Badchalsky patrí naozaj medzi tie najväčšie domáce talenty. Ešte teda iba potvrdím, že prehral naposledy s nemeckým reprezentantom. Samým zarabím na podujatí OKTAGONu v Mníchove. To bolo, myslím, OKTAGON 53. OK. Takže Kuba Batfalsky nám otvára tú MMA časť štartovky a presunieme sa ďalej. Ďalší český zástupca Jan Stanovský a proti nemu tento raz Arménec Anatoly Egiazarian, ktorý si pripísal všetkých svojich 5 víťazstiev v prvom kole, takže Stanovského, ktorý sa už tiež ale ukazuje veľmi dobre v profiscéne, aj naposledy si pripísal veľmi dobrú výhru nad Nikoličom a taktiež aj prestížnú výhru, pretože bol prvým bojovníkom, ktorý ho porazil v rámci Profi MMA. Čiže Jan Stanovský, taktiež jedna z tých českých nádejí, zastupca Jetsam Gymu a ďalší kvalitný klub, ktorý uvidíme pod hlavičkou PML. Áno, to je strašne znamený zápas. Vlastne Stanovský má 3-1, Jo Super má 5-1, skore v Profi. Teda môžeme pre Stanovského najväčšia výzva začal v kariére je to ako mladý talent z Brna, jak hovorí, že po tej výhre nad tým Štefanom Nikoličom, čo bol vlastne na fabriku, kde ušiel mnohých súvisí. A hej, to bolo práve na, fabriku, na fabriku 4. Vlastne na no prvom kolo ukončil na Triangel, čo vlastne ten Štefan Nikolič naozaj pán šikovný, veď ja som ho aj trénoval, takže on naozaj dobrý. A to asi bolo prekapenie tam pre všetkých domácich v Tarnave. Alebo to teda reálne bol či vnitre, teraz nie som ja si istý. tam som si ušimol. ja som vôbec nevedel, že je nejaký mladý talent a tam som ho videl prvýkrát na fabriku a uvedol sa v peknom svetle. Áno, a naozaj má ťažko supera, tak som veľmi zvedavý, kvôli sú pomerne fakt vyrovnané vlastne na 6 na obi takže som zvedavý, ale ja naozaj veľká výzva pre Sanovského, porazí supera, ktorý má 5.1. nebude určite jednoduché, a ak sa mu to podarí, tak to bude, no, len mu to pomôže určite kariére. Samozrejme, veľmi zaujímavý zápas, ja iba ešte doplním s tými mestami, lebo vlastne Fabrik 4 to bola naposledy Nitra, iba aby sme si to overili, ešte ja predtým som ten Octagon nebol v Níchove, ale v Oberhausene, takže už to, máme, už to máme na kompletku snáď teraz správne napravené. Dobre, posúvame sa na ďalší zápas a to je opäť zaujímavý stred so zaujímavým pozadím. Michal Kotalík proti Mateušovi Dučmalovi, super, ktorý, má, ktorý je z Polska, má veľa postojarských zápasov, ale pripravuje sa dlhodobo na svoje zápasy aj trénuje v Anglicku. Proti nemu Michal Kotalík, samozrejme osobnosť tej našej scény, ktorú si sme začali nejako vnímať ešte v rámci Octagon výzvy. Potom niekoľko rokov strávil vo vezení, vrátil sa naspäť do profi kolotoča, no ale úplne mu to zatiaľ nevychádza podľa predstav, boli tam aj tie problémy s vážením, ale teraz už prichádza zápas v 9-3, o ktorej Michal Kotelý tvrdí, že to je váha, v ktorej by mal zápasiť a s ktorou by nemal mať problém, čo sa dozvieme na tom piatkovom vážení, kde by sa mohol zbaviť takého toho prvého kostilca zo skrine. No a potom príde teda samotný zápas proti Dučmalovi a to je opäť nepríjemný súper. Áno, nie, to ľahký sú že akože v MMA mal skúsený, má tri profi, skore 2-1. On na druhej strane, on má plňa miliardu zápasov v postojnom v boxe. Ja si pamätám ešte 12 rokov dozadu, keď zápasoval s naším mačom Pacasom v Polsku. <laughs> ešte ako mladý chaláňovi dvaja boli. A vlastne porazil Ilana Barteka, neviem, či 2-3 roky dozadu. Áno, 2-3 roky, roky späť, V Polsku. veľký skal porazil Ivana v boxe, ale on mal naozaj zápas tým najlepšími v tom postoji, v tej váhe vo svete. Teraz je v Anglicku, zaznamená, že Manchester top team čo má teda kvalitný gym, verí si na ten zápas, veľmi celú tú zápasu u nás na PML, tak som vedel, že Kotalik to nebude mať ľahké. Uh, bude to taký súboj štýlov, pochybujem, že bude sa s ním boxovať v postoji, že to bude si hlavne tlačiť asi Michal Kotalik na zem. Verím, že myslím, že on bude ja... fyzicky asi silnejší. A to bude ja som sila. veľmi prekvapený na to, že Kotalik si zobral takto ťažkého supera. Sice nie je pre domáceho úplne taký známy, ale Tí postojové disciplíny sú veľké plus do MMA. Kotalík není, podľa mňa, žiadny zemár, že brutálny. Čiže myslím si, že to je pre Kotalíka veľmi ťažký zápas a klobúk dole, že ho to zobral. A Michal Kotalík má veľmi taký, jak to povedať, taký bitkerský štýl, že proste ide do toho po hlave, nebojí sa toho, strelí to tam. Ale myslím si, že teraz to bude mať extrémne ťažké v tom postoji a siahne po tej zemi a uvidíme, či sa mu to bude dariť. Presúvať tento zápas. Tak čakám, že zápas bude trvať tak jedno kolo. Takže to tam proste padne. že Mišo nie je taký, čo by taktizoval na behne, ani že tam musí padnúť. Buď nie nejaký takedown, nejaký graham panu alebo v, tom, v tej prestrelke niečo, ale hovorím, do tej prestrelky tým Dučmalom ísť. Nebude jednoduché, ale ako hovorí, že je to ťažký zápas ešte o to, že vlastne duč má skoro len 2-1. Že keď pridáš takým super, na to vyzerá divne, ale pritom ten je naozaj hlavne v postoji topka, má tie skúsenosti už, už aj v MMA. Takže môže Kotalík je taká nepríjemná prehra, aby to vyšlo, ale hovorím. Ťažký zápas, kde aj ľudia veria zaujímavosťou, že 75% stavke vlastne na Dučmala, až len 25% ľudí verí Kotalíkovi. A ten kurz na to Duchmala vlastne stále dobrý 1,7, čo sa akože oplatí dať, keď veríte Dučmalovi. Zaujím, ako Kotalík má už teraz skore 2, takže... Teraz je taká doba, že proste tí tajboxery do toho MMA vchádzajú a dokážu tam presadiť ten postoj Periera, desania. To je jeden z tých top. A myslím si, že, myslím si, že, že aj tu Kotalík, že prehrá a vyhrá tento zástupca. Mateuš Dučná. Dobre, začítam. Duč mal. Duč mal. Mal. Duč mal. Áno, áno, Dučná. Jedinú ale prehru zatiaľ v rámci profi MMA si Dučmal pripísal minulý rok v lete a bolo to práve na zemi samozrejme, také asi očakávané pre postojára, bolo to RNCčko. Potom prišli ale dve víťazstvá v prvom kole a naposledy teda treťom kole. Uh, vlastne bol to kat, uh, tak to je oficiálne zapísané vo výsledkoch kat jeho supera, po ktorom bol zápas ukončený. Každopádne aj tam vidíme, že jeho zápas teda končia pred limitom a na zem by mala viesť tá cesta pre Michala Kotelika, či sa mu to teda podarí tak rýchlo preniesť na zem. Každopádne tuto, ten typ na to, že sa to skončí v tom prvom kole možno by vôbec nemusel byť odveci. veci. ja si myslím, že v prvom kole to isto skončí. Ja si neviem predstaviť, že to pôjde do ďalšieho, do druhého kola napríklad. To si fakt neviem predstaviť. Uvidíme, či budeme prekvapení potom, ako dopadne, ako bude vyzerať ten priebeh. Nakoniec bude z toho trojkolová taktická vojna. <laughs> Možno, aj tak to už občas býva. Takže to sa dozvieme odpoveď na túto otázku určite v sobotu. Zápas číslo 4, ktorý sme nejaký týždeň späť ešte asi absolútne nečakali, že bude oznámený do Trenčína. Matúš Arpaš, meno, ktoré si pamätáme ešte 5 rokov späť, tretia séria, OKTAGON výzvy. Arpaš sa tam v podstate objavil, odtedy ale 5 rokov, myslím, nezapasil. Vrátil sa minulý rok, dve výhry a teraz očaká tretí duel po návrate. Fantastický zemiár, ktorého preverí Emanuel Biniet, švajčiarsky reprezentant. Áno, tak, to, uh... taký náskok, tak pojel hrady, ty. ty. po naši, a, ja, a, nebo... mám toto a, na, na, Vlastne do výzvy trojky ma na, nahradil Arpáš. Ja som tej vypadol, Arpáš ma rýchlo nahradil, tak sme tam menili si, menili si postiel. Arpáš je podľa mňa v forme teraz, mu to prišlo úplne vhod tento zápas, lebo pripravoval sa, trénoval, bol po nejakom menšom zranení ruky a chcel nabehnúť do kolotoča, takže bol už v plnej príprave. Do toho ste mu vyvolali, že či, či nechce zápas, on že jasne ideme do toho. Hneď ten večer mi písal, že má super a ja som bol sa prekvapený, že, že takto rýchlo si vybavil zápas. A proti nemu bude stať Emanuel Bign... to Biniet. Emanuel Biniet. Ktorý je 38-ročný švajčiar. Je to 7-7 a Arpi není zvyknutý chodí takúto veľkú váhu, takže pre neho to bude určite veľká výzva, lebo Arpi je určite 70 za mňa možno už aj 60. Ale išlo do toho a som zvedavý, ako si s tým poradí, lebo Emanuel není vôbec zlý, má dobré, obrany, vie dobre brániť tie takedowny pri tej stene, vie zaboxovať nejaké pušky, roundkicky a Arpi to bude mať veľmi ťažké skrácovať tú vzdialenosť a hádzať o 10, možno neviem, koľko to bude, ale myslím si, že o 10 kg ťažšieho supera určite. Hej, no, to som vedel, ak tiež ja, popasuje z toho, hlavne to váhovú kategóriu 87 naozaj to veľký rozdiel z tej 70 -ky. Ja som aj pozrel, akorát, že ten by mal, mal, mať aj zápas v apríli s Karimom Gadžit, to je taký glory zápasník, postojar v EMA, to mám mal, asi mali mať. Takže asi bude skôr na postojara, takže Arpi ho môže prekvapiť na tej zemi, kde to možno môže asi asi nepocení, keď pozrie jeho Toplodiš a, a Arpašov, lebo tam má samé submisie. <laughs> takže sa zhodá ten zápas, no, lebo ako hovoríš, Arpi je určite favorit, ale vyne tam bude mať asi tú váhovú výhodu celkom značnú. Arpi teraz dostal Blackball, takže určite myslím si, že super ho nepocení, keď idete proti Blackball. Ehe. No, Keď si, ke ke si pozrie Instagram Matúša Arpaša, tak nebude asi úplne nadšený, že proti komu ide. Takže bude to ten typický súboj. Na jednej strane vidíme tú váhovú výhodu, keďže samozrejme tá bude na strane Švajčiara, potom ale je tu zase tá technika kvality na Zemi na strane Arpaša, ale ako sa popasuje s tým váhovým rozdielom. Je to teda 7-7 Welter. Potom opäť uh, pôjdeme trošku nižšie. Je to vlastne Cage Rate, oficiálne 72,5 kg. Ten posledný MMA zápas, ktorý máme na karte, Jan Široký a proti nemu... Zástupca tej gruzínskej školy, ktorá strašne išla dopredu v ostatných rokoch, majú aj šampióna UFC, majú ďalšieho titulového vyzývateľa, majú bojovníkov naozaj na špičke svetových rebríčkov a Gogočuri, zástupca tej, tej gruzinskej školy, príde preveriť Jana Širokého. Videli sme už aj Gruzinca, v oktagone minulý rok prehral v lete s som. teraz chce ukázať, že si zaslúži dostať druhú šancu, no a tu sa proti nemu postaví naozaj veľmi skúsený bojovník, ktorý neuhne pred žiadnou výzvou, či mu dáte ponuku deň pred tým turnajom. Jan Široký to proste príjme. No a tento Ostravák by si chcel pripísať určite v Trenčine aj výhru. Aj to v podstate myslím, Roni, aj tvoj, tvoj, bývalý super, neviem, myslím, že to bolo na Štvanici, keď ste sa stretli, nejak 2018. Áno, áno. Áno, áno presne bola to prvá Štvanica, Octagon 3. Ja som, chváľa, dneska som to pozeral, tieho zápasy a bolo to 19 zápasov dozadu jeho. A s sa to pozrel, že koľko som urobil aj ja zápasov, a je to presne 19, takže veľký počet zápasov, bolo to v roku 2017. Obidva sme, som sledoval, že je veľmi aktívny. Ja mám širokého veľmi rád, je to taký veterán, taký echt chlap, ktorý proste neuhne pred každou výzvou, ako si hovoril. A veľmi mu prajem, aby sa mu darilo, ale už je cítiť na ňom vek, nechcem povedať, že vek, lebo není až tak starý, ale už, už tá, dojde do takého momentu, kedy už tá výkonnosť trošku klesá a myslím že širokému do toho došiel, lebo z posledných piatých fajtov 4 prehral, a, ale na druhej strane nikdy neuhol pred žiadnou výzvou, mal tam fakt, že ťažkých súperov a napríklad nafúka minule, že ja keby som bol manažer širokého, tak nedávam mu také ťažké výzvy. Určite a ja trošku to špekulantsky beriem, ale Široký ide do toho a vždy ukáže najlepšiu show. A myslím si, že teraz je tiež ten prípad, že si zobral veľmi ťažkého supera, lebo síce George prehral nad, nad Van Lysom, ale Van Lys je z veľmi dobrého klubu a veľmi dobrý zápasník. A som zvedavý, ako sa ukáže v Game Changeri Van Lys, lebo myslím si, že to je taký čierny kôň. Ale veľmi ťažký zápas pre Širokého teraz široký je presne, ako hovoríš, ty Rony, taká, za mňa taká stará škola, že on nekalkuluje, on nerieši, proste on miluje to zápasenie, je mu jedno s kým. On proste nemá záujem, akože si budovať skore, alebo nejak kalkulovať. Fakt bere hoci koho, veľa, on má 30 profi zápasov, on tu vek hovoril na tom Ankate jeho, tak on tu bol vtedy, keď začínal vemolať tie profi zápasy, alebo do toho Murado hovoril, že on na tej scéne naozaj XY rokov, tak tá mentalita je taká troška iná ako je teda u tých fighterov, že naozaj to skore je strašne dôležité, lebo reálne je. A tak on asi rozumie, že koľko má rokov, že asi ho chce, že to asi nedotiahne, Ale proste on miluje to zápasenie, miluje ten pocit, miluje ten tréning. Je to strašne sympatia za mňa, keď som pozrel tie videá, čo sme s ním točili. Takže mňa si veľmi získal, takže mu tiež veľmi fandil, vyzerá taký správniak. A naozaj, no Gogočari není ľahký super, aj keď ma skore sa dašili 3, ale keď sme robili nejaké rozhovory s nimi, tak Gogočari strašne sa vás vlastne domí že široký je proste slabý super pre neho, že robí strašne veľa chýb, že ho bude trestať a že ten zápas úplne jednoducho vyhrá. Široký z toho hlavu čašku nerobil a som zvedavý, lebo na tej Gogočari pôsobí strašne sebavedomo. Je to a mladý ešte 23 ročný chalán. Hej, presne, takže tak aj má, musí byť nastavený, on to bude ako povinnú jazdu, ale hovorím široký, má výborné aj úniky zo submisí, čo Gogočari sa mi dá, že 3 zo širokých výher má na submisiu. Takže nebude sa ľahko úplne ukončiť širokého, ale sám ten zápas. Verím, že to bude prestrákať od začiatku do konca. Široký tiež nekalkuluje, pretože do toho pustí a ide. A plánuje tiež byť toho Gogočariho od začiatku do konca, dokým vlastne skončí. Takže ja mu držím palce, ale zaujímavé, že na Gogočariho je strašne vysoký kurz, 4.13, 13 A keď pláňa papierovo, je asi favorit on. Ty to rovne vidíš. No určite vidím širokého ako favorita. A to mám širokého rád, že ja mu to praje, nech vyhrá, ale Georgi Giugotari je naozaj, naozaj kvalitný super a myslím si, že neukázal sa na, dom na československej scéne ešte tak, ako je kvalitný. Takže ja hovorím, tam je kurz 4.13 13 podľa mňa, čo je asi presvalený kurz. A, takže, takže kto to vidí nejak papierovo, treba to tak... využiť. Treba to využiť, treba to bať Samozrejme, my fan ale širokému. Samozrejme, to ostravské srdce a tým je naozaj Jan Široký povesť, tým, Neuhne pred výzvami, dáva do tých zápasov Srdce. Teraz sa mu ale výsledkovo nedarí z tých posledných piatich zápasov, si to presne Rony povedal, že to má 1-4 predtým, ale zase myslím trojzápasovú víťaznú šnúru. Uvidíme, či sa mu teraz opäť podarí teda pripísať si víťazstvo. To nám aj uzavrie tú MMA časť štartovky. Tento súboj generácií, myslím, 12 rokov je medzi nimi. Takže to je presne aj, čo si Rony spomínal, že s tým vekom Jan Široky nie je úplne najstarší, ale predsa ten, ten rozdiel vekový už tu, už tu je poznať. Postojová časť nám opäť aj uzatvorí tento gala večer a máme tu aj jediný v podstate duel v K-jednotke, pretože potom ako sa klietka prestavia naspäť na ring, tak tam príde v podstate najťažšia váhová kategória za tento večer, 95. -ka. Ivan Bartek, šampión PML, ale v rámci Muay Thai, takže tu ho nečaká titulová obhajoba, ale akýsi normálny superfight, môžeme povedať, proti nemu Abdelil Azuzi, Maročan, ktorý už bojoval aj pod hlavičkou N-Fusion, výbušný, dynamický bojovník, takže pred Bartekom opäť nič ľahké a rozhodne teda zaujímavá výzva. Takže Ivanovi tiež bol na, na ľahké súpera uh, ani v tieboxe. Nažme do toho Marokánca, povedať, že to mladý chalán. Chcel som presne opýtať, že ako bolo ťažké najsúpera Ivanovi. Ešte do, to Problém to... zrovna dva týždne predtým bola pyramida v Dejpečke, pečke uh, v Rumu, nie v Rumúnsku, v Litve či Lotisku, kde buchla Jakub Klauda, alebo som sa dá s Klaudom, Kubom. To bol dobrý zápas s tým tieboxerom, čo je vlastne Mestre Európy IFMA. Ale oni sa, ich to musia, musia ale teda Oni sa spolu myšli. nestretli v Nestretli no, sa že spolu vôbec, čo za mňa zaujímavý zápas strašne na tej domácej scéne. Takže naozaj bolo ťažké mu dať supera, špeciálne na Box to bolo pre mňa až nemožné. Takže mi ale tohto Marokánca, ktorá teda má 26 rokov, ale profi skore má 21 výhier a len dve prehry. Hej, zápasil na N-Fusion, na Senši hoci kde. A ja som zápas o zápasie naozaj nepriený výbušný, striha kolena, hej, 100 kg chlapčí, striha koleno to je úplne a radosť. Takže naozaj plán strašne ťažkou super aj Ja som rád, že neváhol, on to zobral hneď. A nebude to ma ľahké. Hovorím, ja mám 36 rokov, na som končil má tiež obrovský počet profi zápasov, nejakých 70. čiže akože tiež obrovské, obrovské číslo. A hovorím, Azuzi 21 výher, len dve prehry. Marokánec bláznivý, tréner v Antwerpách v Belgicku, mladý chalan hladný, takže toto bude na veľmi náročný zápas pre Ivana, podľa mňa. Ja som fakt na to zvedavý. Aj keď som pozeral, tak ľudia veria viac jeho superovi, nejakých 60% stavke na supera, lebo má tam kurz 2.30 jeho super, lebo tiež ešte vidím, tak 50 na 50 ten zápas. Ivan plnený papierový favorit, v skore aspoň. Takže ťažký zápas, 9, pečke, veľký cez pre Ivana. Neviem, či ty niekedy, si dal niekedy sparoval s Ivanom Bartekom, či to chodí do ofi, niekedy som videl, či nikdy ešte. No a ja teraz momentálne ne, Akože viem, viem, som... viem, ale v minulosti, vieš, že keď ste dávne šiel, viem, že tam chodil aj minulé roky, aj do Hanumanu. Si je to iná váha, že ja som mala, mala 70 si takže... Ja Ty pravde veľká 70 A s týmito veľkými chlapmi, čo majú nad 100 kg, väčšinou už nesparujem.

Ale na teba mám teda inú otázku pretože hovorili sme tu už aj o tom že tie skúsenosti sa nedajú úplne oklamať Azuzi teda už má 20 zápasov na konte, vôbec, čo vôbec nie je málo v profi, ale predsa Ivan Bartek roky už je na tej cene má za sebou aj množstvo ťažkých zápasov a videli sme to konec koncov aj v PML ten finálový 5-kolový zápas s Melvinom malem, kde inak išiel ako outsider ale naozaj aj tam ukázal to, to práve srdce šampióna, čo potreboval aj, aj na to víťazstvo Myslím si, že tie skúsenosti tentoraz môžu rozhodnúť tento zápas? Veľmi, veľmi ťažko to skúsim ísť, lebo Ajo je srdciar, myslím si, že on, Ivan, Ivan, je srdciar, ktorý proste ja som v tých menách, ja sa zamotal, počkaj. Ivan, Ivan, ja dobre hovoríš. Ivan, Ivan, Ivan mňa hovorí. mňa. No, Ivan je veľmi srdciar a ide do toho, do toho pohľave. V jeho zápasoch je vidieť, že proste ani o centimetr keď proste môže ide do toho. Ale už som videl párkrát v zápasoch, kedy, kedy šiel nejaký mladý, dravý chalanisko, ktorý proste vedel si to takticky uh, ho postrážiť a vtedy, vtedy ťaha za kratší koniec. Čiže zápas za mňa 50 na 50, že na tento zápas by som si asi netipoval. Ja to vidím podobne, ja. Na to sa teda naozaj naozaj teším, pretože Azuzi rozhodne nebezpečný bude a pre Ivana Barteka. Je to teda jediný duel podľa pravidelka K1, potom už opäť Muay Thai. Monika Chochlíková má toľko opaskov, že už ani, nemá ich ani kam dávať, ale ešte by presa. Chcela sa dostať k titulu Raža Damnernu, no to jej mesiac späť nevyšlo, ale chcela by sa tam opäť prebojovať k tej ďalšej titulovej šanci a samozrejme myslím, že oni dlho je na programe aj ďalší šampionát, takže Monika Chochlíková má tradične nabitý program, už sme ju tam aj niekde v pozadí videli, teraz ju ale čaká v sobotu zápas v ringu, kde bude opäť stredovodom pozornosti, proti nej Sofia Dyň, švajčiarska jednotka, Tomáš, samozrejme, máte už za sebou prípravu na zápas, máte našpedovanú superku z toho, čo môžeš prezradiť, čo môžeme očakávať v sobotu. Tak superka je nižšia, má taký úplne iný štýl, že taká statická, tlačí sa, má tvrdý box, kvalitný low kick, ten dobre vie časovať naozaj. Zapasila naozaj aj s v Európe, napsledy aj vyrala taký opasok o Francúzsku, v nejakej miestnej organizácii, kde porazila Aurore Santos, ktorá, to, ktorá Moniku porazila, keď išli spolu titulu fusion to je také porovnanie. Monika nasobí do zápasu po prehre, superka po výhre. Ja verím, že Monike bude tá superka sedieť. Aj to vysoké tempo, aj to, že bude superka hlavne tlačiť. A samozrejme, v príprave sa o milión komplikácií, takže to nebude úplne také, jak sme chceli. Ale taký je život. Verím, že to vyjde. Monika to ale nebude mať také ľahké, ak sme si mysleli, lebo príprava bola viac ako komplikovaná, ale toto má si viac po zápase. Takže hlavne som rád, že ten zápas vôbec bude na rovinu. A, ale verím, že Monika to zvládne. Je na motivovaná doma zápasy, proste asi možno najlepšie, Ona má ráda to doma publikum. Naozaj ju to pozbuduje, to preňá taký benzín. Môžeš si minulé, ako dala high Áno, naposledy dala ten like high kick. Kick, ten, je celkom, ten, je, ten je celkom lieta. A teraz reálne po tej prehre v Tajsku sme vlastne zvýšili, zmenili prípravu. Máme dlhšie tréningy, asi nejakých 30% do 40% zrušili sme futbal a rôzne iné veci, že naozaj proste majú, a reálne trénujú asi o 50% viac času, ako trénovali doteraz. Tá príprava je o dosť tvrdšia, o dosť náročnejšia a reálne trénujeme na hrane. Že vlastne nie je ľahké nájsť takú, taký ten balans, je extrémne ťažký tréning, by stále byť efektívny a nemá zranenia a nejakú veľkú únavu pre trénovanosť. Takže to nie je úplne ľahké naladiť, ale naozaj všetci v klube teraz majú extrémne. No to, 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 sa len nedá. Ale hovorím, na vrcholnom športe si proste na tej hrane. Keď chceš byť najlepší, tak proste musíš trénovať na tej hrane a, a počúvať hlavne svoje telo ako, ako zápasník. Takže Monika je akože v parádnej forme, samozrejme nejakými komplikáciám, a verím, že zápas vyjde, keď sa naučil svetlo, a verím, že to bude dobrý, atraktívny zápas, lebo on superka, necúva, superka stále tlačí, ide dopredu ale verím, že toto Monika bude aj vyhovať, že Monika má naozaj raz výborný klinč, zlepšila ten klinč, zlepšila strašila veci, zlepšila lakte, takže čakám, že by som mohla niečím, nejakým lakťom aj trafiť. Takže ja jej verím, akože na to je fakt, ja, ja jej musím veriť, bo vidím, keby jej ja neverím. Je to aj dobrý kurz na ňu, 1.33, či sa vnáš, zároveň, zároveň, ne? je oproti takže vieš, ja mám v ruke nôž, takže <súdajte> som taký. to <súdajte> Takže... <náduje>, <súdajte> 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 Ako môj to je slochaný, tak volajte pomoc. No. <laughs> nie, nie, sa <si> <laughs> Takže všetko poďme. No, ja som v pohode. <laughs> si ma teraz nervoznil, teraz vás budem zlú domácnosť. No, ja? Ja, kvôli tebe. <laughs> <laughs> takže, takže tak. No, Rodi, teraz ty môžeš dať svoj pohľad na tento zápas, ale ak si počul opatrne, radšej. Ale vedia, ja nehrýzim to... ani nič, ja mu nič nerobím, on je úplne v poriadku, zdraví, všetko, im čo si vymýšľam sa. Von, ako sa cítiš, povedz nám. Dobre, už teraz dobre. Vy sa ja pýtam Moni či Tommy? Moni, Moni sa zapýta. No tak vidíš, nie je všetko o tebe. Ja sa cítim dobre. a ty? Ja dobre, ja dobré, ale ty ma zapáš. Ty to je môžem. to super. Už vás nechám, ideme si napustiť vodu. Ty je veľa vody, zavodňuje. Takže to tak, ja, na teba sa to bolo... Ona, neznam, ona, ona, to má ako 5, 5, 5, 3, 1, alebo tak nejak to má. Ona s tou Vicky Bulinovou spolupracuje a veľmi dobre to funguje. Akože fakt to telo ani tak netrpí a zvláda to veľmi dobre. Takže... Akú má váhu teraz? 5, 5 a idú 5, 3, pokiaľ to na takže kg a pol reálne chýba, vieš. Majú to prevažovanie, kde môže mať 5, 5 a pol, takže easy. Dobre, takže videli sme tu aj 50% hlavného predzápasu na, na PML9 aj s touto malou vsúkou a opäť Monika Chochlíková na domácej pôde jej to naozaj ide obzvlášť a môžeme pripomenúť tú štatistiku za minulý rok, dva zápasy v Trenčine, dve ukončenia pred limitom, uvidíme, či to ide teraz aj do tretice. No a potom Samozrejme, domáci priaznívci budú netrpezlivo očakávať aj hlavný zápas večera, ale tam myslím, že môžeme mať aj početnú skupinu z nedalekej Žiliny, pretože je tu derby. Žilina versus Trenčín, Trenčín versus Žilina, Rastio Klimáček, obhajca titulu PML vo váhe do 60 kg proti nemu Leonard Borák. Zápas, na ktorý už čakáme dlhšie, mal sa uskutočniť minulý rok, nakoniec za nedošlo, vtedy to uh, zaskakoval za zraneného Lea Boráka Jan Holec, bol to tiež vynikajúci duel na 5 kôl, naozaj ten taktický súboj, kde to musel Rastio Klimáček otáčať až v neskorších kolách. Teraz sa ale už dočká to svojho duelu s rivalom Borákom, mali za sebou už aj stretí na amatérskej scéne, takže už sa celkom dobre poznajú, aj keď samozrejme za ten, za ten čas, čo spolu mali zápas, sa obaja určite posunuli. Teraz na 5 kôl ďalší vzájomný zápas, môžeme to nazvať asi aj odveta, ale v stavke bude opasok PML. Rony, tentoraz začnem tebou. Koho favorizuješ v tomto prípade? Veľmi ťažký zápas na typovanie. klimaček, šampión, ľahké kolana, veľmi dobrý štýl, vie si to strážiť, ukázal minule, že aj v tých neskorších kolách vie zabrať a otočiť ten zápas. Na druhej strane, Borák agresívnejší ten typ, podľa mňa bude viacej tlačiť má tú legendárnu útočku lakťom, ktorá obletela Instagram a videl to podľa mňa každý na československu, čo sa venuje bojovým športom. Mm. Veľmi vyrovnaný zápas. Trošku možno favorezujem Klimačika z toho dôvodu, že už to zažil tý, ten duel na, na, na plný počet kôl, čiže 5 kôl. Bude si možno trošku vedieť lepšie rozložite sily a v tých neskorších zápas, neskorších holách prebrať ten zápas na svoju stranu, ale tiež hovorím, toto je zápas 50 na 50, kde sa nedá úplne typovať. Ja to vidím inak. <laughs> Akže podľa mňa, u mňa, akože u mňa samozrejme je rasťo favorit, ale kvôli tomu, že je v takom zápasovom tempe, mal zápas v septembrí s Kačerom, potom mal zápas v Tajsku, potom mal zápas v Tajsku, naozaj stop, stop supermist, taký superovec to teraz nemal. Si myslím, že naozaj vysoká, vysoké levo mal Rusa, ktorý mal 300 m zápasov, majster Ruska v Tajsku. Naposledy mal Iránca, čo mal profit skoro 10 zápasov, 10 vyhral 8KO, čiže reprezentant. Takže strašne vyzapasený, aj keď zápasy prehral prehľadník až na body. Uh, strašne mu to pomohlo psychicky, lebo to bola taká jeho veľká slabina, poľa nejaký zápasy s Leom, tie prvé 3 zápasy, či už sú 2-3 roky dozadu tak tam plána rastovi chýbala taká psychická tvrdosť, odolnosť, aj také tie skúsenosti, čo plán za tie dva roky strašne nabral. Strašne mohol ho poslal aj výhra nad oholecom. Takže za mňa za tie... Od ich posledného zápasu plána spravil rastio obrovský kus cesty. Je to 5-kolový zápas, nie, ktorý sa rozbieha prvé, prvé, kola, či mu to bude sedieť. Takže akože vidím najväčšiu šancu u Lea prvé, druhé kolo. A keď nedokáže Lea, Leo ukončiť a prvé, druhé kolo, tak potom to vidím jasne už pri Takže to som vedavý, že si musí dávať na bacha na ten jeho box, má zaujímavá granát na tú váhu. Sam som vedavý, ako si sa aj Leo popasuje s tou 60 -kou. Je to pre neho celkom taká tá hraničná váha. Aj sám v že to je posledný čo tu chce zapasiť v 60-ku, bo ísť v váhu vyššie. Takže ja tu vidím veľa takých plusových vecí pre Rasťa, ale samozrejme nie som úplne objektívny. Aj pozerám, že ľudia viac veria Rasťovi klimačkovi, má nejaký 10%, čo som taký prekvapený, lebo by som čakal, že to bude tak, ako hovoríš, že 50 na 50 tých ľudí ale nejak si asi no, ja to tak beriem, ja to tak mám nastavené, že obidva veľmi dobrý. Ale, ale keď, to, takto beriem, tak ako hovoríš, raz čo má o mnoho viac zápasov teraz aj ťažší, takže tie karty sú určite na rastovej strane, ale ale je bombarde, ale zase má tú bombu. Je, akože veď, reálne Leovi stačí trafiť jeden úder. Je v tých osmičkách malých, čo sú naozaj tie so strašne malé rukavičky a má na to granát vypnúť toho rastia, ale ke, keď sme za posledné zápasy rastia, čo tam podostávalo, veľké lakte, otočky a všetko ostalo, tak si hovorím, že ty vole, že to verím, že Leo ti nič neurobí, ale nás nič nepodcenujeme. Hovorím, na body to vidím pre rastia, pre dve kola musí proste Leo niečo trafiť, tam vidíme jeho najväčšiu šancu, lebo hovorím, rastie fakt taká kondičná mašina, je to taký diesel, čo sa rozbieha, takže... Hej, ale hovorím, tiež vyrovnaný zápas, tým, že nie som úplne objektívny, to vidíme takto. Ale hej, ako je to 50 na 50. Sám sa na to zvedavý, veľmi na ten zápas. Je to fakt dlho očakávaný zápas. Mňa osobne naozaj obrovsky prekvapuje, že až toľko ľudí, že je tam taký nepomer, koľko veria vlastne Rástevi Klimačkovi. Pretože áno, dá sa povedať, že Klimaček, ak sa ten zápas dostane do neskorších kôl, tak uh aj na základe tých skúseností, ktoré máme aj z toho 5-kolového zápasu s Holecom, tam by sa tie misky mali už prekláňať na jeho stranu. Na druhú stranu, najskôr sa tam samozrejme musíme dostať, pretože Leo je ozajstný bombarder, Videli sme ten spomínaný legendárny lakec z otočky, alebo aj Tomáš Barták minulý rok sažil v PML-ku práve v Trenčine. Tie Leové naozaj neskutočné a je to skvelý hlavný zápas, na ktorý sa veľmi teším. Presne taký ten vrchol večera, aký si takýto turnaj zaslúžia. a verím, že to bude fantastický súboj. Takže toto všetko nás čaká na PML9. Túto sobotu začíname už od 17.30, v podstate na YouTube opäť Free Prelims, potom už sa presúvame na Octagon TV a ako sme počuli, tak už na prvom zápase by mala byť v Hale skvelá atmosféra, takže určite sa oplatí prísť. Tak je posledný pár listov verím, že sa to asi do piatku do soboty do obeda vypredá, Je nejaký možno predaj posledných a potom sledujte na PPRU na OKTAGON TV, lebo verím, že to bude obrovská zábava. Zápasy sú posledná naozaj skvelo. Ale verím, že to bude hlavne veľká zábava, skvelé zápasy a teším sa na našich divákov a aj na vás, keď spolu budeme aj spolu komentovať, občas keď tam priskočím zase. Áno, keď nebudeš mať akurát svoje miesto v rohu, tak určite budeme veľmi radi. Tešíme sa na tento gala večer. Verím, že si ho spoločne užijeme, že uvidíme jednak samozrejme aj ukončenie, ale atraktívne zápasy, čo je už typické pre turnaje PML a verím, že tento trend bude pokračovať aj naďalej a už z toho bude také pravidlo. Takže vidíme, počujeme sa v sobotu.